Naša mama má sviatok. Týmito slovami začala odpustová slávnosť Panny Márie Pomocnice v Košiciach na Troch Hôrkach. Ako povedal direktor komunity v úvode svätej omše, tento odpust nemal byť niečím honosným. Chcel byť skôr výzvou pre nás, aby sme vytvárali jednotné spoločenstvo. Múry sú stále len múry. A to, čo je dôležité, sú ľudia, ktorí tu chodia. Tými dôležitými sme my všetci, ktorí tu tvoríme jednu rodinu. V príhovore vyjadril svoju vďačnosť nebeskej matke, ktorá stála pri zrode strediska od samého začiatku. Všetkých prítomných tiež pozval k hlbšiemu prežívaniu vzťahu s Pannou Máriou. Vnímam ju ako pôsobí v mojom živote, ako si prihovára za mňa, aby som ju následovala. Neskutočne mi pomáha v našich rodinných starostiach, problémov. Vieru som nasávala s materinským mliekom a Pannu Máriu som bral ako nebeskú matku od malička. A postupne v živote, keď prichádzajú ťažkosti, hej, tak tým viac človek sa obracia na Pannu Máriu ako fakt pomocnicu. Oratórium na Troch Hôrkach funguje od začiatku marca. Pomoc Panny Márie tu Salesiáni pociťujú každý deň. Myslím, že každé stredisko chráni Panna Mária, tak aj toto. Keď prídeš do Radka a vidíš, čo chlapci hrajú hokejbal, to je dosť nebezpečná hra. Rôzne pády, ktoré to zažívame. Potom aj taká ochrana. Sme tu 3 mesiace a chvála Bohu zatiaľ okrem jedného rozbitého okna na kaplnke taký relatívny pokoj a taká dobrá atmosféra. Salesiáni v Košiciach veria, že Panna Mária ich dielo požehnáva. Mladé rodiny, ktorých tu stále pribúda, sú toho dôkazom. Z Košíc pre Salesiansky magazín Veronika Renbeková.